Na Rybníkovej ulici sa nachádza alej pôvodne z 96 kusov stromov topola bieleho. Vznikli rôzne problémy zdravotné na týchto stromoch a v roku 2019 si dalo mesto vypracovať znalecký posudok. Nakoľko je to veľmi dôležitý mestotvorný prvok, bolo dôležité, aby nám toto odobrili viacerí odborníci. Znalecký posudok nám v tomto prípade potvrdil, že majú zlý zdravotný stav a v návrhovej časti nám doporučili túto alej odstrániť. Vzhľadom na to, že je to veľmi dôležitý mestotvorný prvok, sa mesto rozhodlo, že to budeme robiť postupne podľa zdravotného stavu jednotlivých stromov. Tieto stromy sa prehodnocujú každý rok a tak od roku 2019 v každom roku nejaký počet stromov mesto likviduje. V minulom roku to bolo 8 kusov, aj tento rok sa ešte 3 kusy budú dávať dole a v budúcom roku budeme postupovať ďalej. Ľudia sa pýtajú aj na to, že peň, ktorý zostal, nie je na ňom vidno žiadne poškodenie. Z laického pohľadu je niekedy veľmi ťažko identifikovateľný zdravotný stav tohoto stromu, hlavne na reznej rane pňa, tam, kde sa rúbali, pretože choroba postupuje od koruny a na stromoch, ktoré sme dávali von, väčšina korún už bola preschnutých tak, že keby sme odstránili iba suché časti, tak by tam v podstate zostal možno iba kmeň. A vzhľadom na to, že by to mohlo ohroziť ako majetok, tak aj ľudí, tak sme sa rozhodli, že to postupne budeme likvidovať. Takže tu vidíme jeden z pňov po realizovanom výrube, kde je vidieť kresba, táto tmavá, ktorá je vlastne nežiaduca. A je vidieť, že to je začínajúca nejaký problém, pravdepodobne hniloba, kde vlastne celá táto kresba bude pokračovať do takéhoto niečoho, čiže dutina. Áno, to, že tu vidíme takúto dutinu, znamená, keďže tie choroby väčšinou postupujú vždy z koruny do kmeňa, tak to znamená, že niekde vo výške bola tá dutina oveľa väčšia. Kebyže ten pen zarežeme nižšie, tak možno už ani tú dutinu nevidíme a mohlo by sa javiť, že strom je zdravý. Stromy, ktoré zostávajú zatiaľ ešte na stanovisku, sú pravidelne ošetrované. Odstraňujeme hlavne suché konáre, tak aby nedošlo k ohrozeniu ľudí ani automobilov na ceste. V každom výrube, ktorý realizuje mesto Trnava, sa myslí samozrejme aj na náhradnú výsadbu, ktorá sa robí rádovo v oveľa väčších počtoch kusov stromov, ako sú vyrúbané stromy, nakoľko sa tam zvažuje spoločenská hodnota dreviny. Keď sa spracovávajú návrhy náhradných výsadieb alebo akékoľvek projekty v meste, vždy sa dbá na to, aby druhová skladba bola zložená z drevín, ktoré sa dokážu prispôsobiť klimatickej zmene. Niektoré inštitúty už vypracovali zoznamy drevín na základe dlhodobých štúdií, že sa dokážu prispôsobiť. My sme napríklad u nás v Trnave zistili, že borovica čierna u nás už nedokáže prežiť. Dokonca veľké jedince, ktoré sme mali na Spartakovskej základnej škole, odišli, čo nám potvrdil aj UKSUB, práve kvôli tomu, že túto klimatu nedokážu zvládnuť. V zákone o ochrane prírody a krajiny sú stromy roztriedené na krátkoveké, strednoveké a dlhoveké. Čiže každý strom má svoju životnosť. Pokiaľ má všetky podmienky pre svoj vývoj také, aké má mať. Že tam má všetky pomery pôdne, vlahové, tienenie a tak ďalej. Môžu mať kratší vek, samozrejme, ak to napadnú nejaké škodci alebo choroby. No my sa snažíme vysádzať hlavne stromy, ktoré sú dlhoveké, aby nám to vydržali čo najdlhšie. Ale to obdobie, zakiaľ sa ujmu na tej lokalite, do ktorej ho dáme, trvá trošku dlhšie. Vidíte? A presne o tom toto je. Spolu s kolegami musíme robiť aj takto náročné rozhodnutia. A tie sa nedajú robiť na základe facebookových komentárov, citového vydierania ani dojmológie vysokej školy života. Nenechajme sa vtiahnuť do negatívneho sveta iných ľudí a nemýlme si názory s odbornosťou.